Čaute priatelia, všetkých vás zdravím a chcem sa vám vyjadriť vlastne ku tej pesničke, ktorú som venoval PAT-mu. Ide tu o to, že toto som nezačal ja, nejsom ja, ktorý začal toto celé disovanie a tak ďalej. Táto pesnička vznikla kvôli tomu, čo pesnička vlastne odpoveď. Vznikla kvôli tomu, pretože ten človek si ma non-stop už rok bere do huby. Predčerom sa ku mne dostalo video, kde vlastne na jeho novom albume Zas ma zdisoval a úplne také nepravdivé sračky v podstate, ktoré môžu len z neho výjsť. Absolútne to není podložené faktami. Pojebal ťa Jaroslavika aj Marta Jandová. Dúfam, že sa ti tvoja riť spolu s hubou zahoja. V telke si sa objavil 20 razy jak reklama, no aj tak máš 30 a bývaš umami, ty otrava. Tak ja som sa tak rozhodol, že som mu najprv napísal. Nechcel som to riešiť verejne, normálne som mu napísal, či to je na mňa, že prečo to robí, či to je na mňa. Nedostal som žiadnu odpoveď, neodpísal mi. Tak som si povedal, že no dobre, stačilo, idem sa ku tebe vyjadriť. Povedzte mi, že čo by ste urobili vy na mojom mieste, kebyže non-stop do vás niekto non-stop rípe, non-stop vás potrebuje disovať a ešte nakoniec niekto bude tvrdiť, že ja si na ňom potrebujem robiť meno. Čo je úplne na hlavu, pretože keď si zoberete, tak všetky moje najväčšie hity, ktoré som urobil, ktoré majú najväčšie pozretia, som urobil sám. To nie sú featy. Ale keď sa pozrieme na Ferovú kariéru, tak si len zoberieme len posledný rok. Keď sa pozrieme na posledný rok, tak koľko hitov on urobil sám, kde nemá feat. Všetky jeho pesničky, ktoré majú veľa videní, sú proste s niekým nahraté. Sú to featy. Neurobil to on sám. Ale to je úplne jedno. Ide o to hlavne, že ja sa nepotrebujem zviesť na nikoho mene a proste to, čo som ja nahral, tak to sú iba fakty a odpovedal som mu, pretože už mi pretekol pohár, keď som si to vypočul, čo na mňa dal. Ja som si robil celý rok svoju hudbu, do nikoho som sa nestaral, vôbec nikoho som neriešil a nie, že ešte jeho. Absolútne som ho neriešil, ja som si robil svoje, chodil som na koncerty, nahrával som, robil som ľudí šťastným, ale akože sorry, každý mesiac musím počúvať nejaké pesničky, v ktorých sa fejkovo na mňa vyjadruje, že nespomenie na schvál moje meno. Ale všetci dobre vedia, ktorí poznajú moju minulosť, moju kariéru, moju históriu, vedia, že ide o mne. Takže urobil som to právom, mal som na to dôvody a to je asi všetko. Chcel som, aby ste to pochopili, že proste ten človek ma nenechal na pokoji, non-stop do mňa rýpal a preto som urobil tú odpoveď. Nie ja som začínal, ale on. Ja som ho neriešil absolútne. Majte pekný deň.